Kultúrne organizácie, operátori aj individuálni žiadatelia sa môžu uchádzať o granty z mesta. Tento rok je na projekty vyčlenená suma 200 000 eur. Je možné získať aj dlhodobejší trojročný grant. Košice vytvorili túto schému ako prvé mesto na Slovensku a prostredníctvom nej podporujú kultúru 5. rok za sebou. Projekty sa budú posudzovať na základe zámeru v oblastiach ako napríklad divadlo, tanec, mediálne umenie, architektúra a dizajn, film a kino či komunitné umenie. Mesto sľubuje pri hodnotení projektov vyššiu transparentnosť. Novinkou bude aj to, že mesto zverejní zoznam hodnotiteľov aj bodové hodnotenie všetkých projektov, ktoré žiadajú o podporu. Zástupcami výzvy kultúrneho desatora pre budúcnosť kultúry v Košiciach, alebo toho desatora pre budúcnosť kultúry v Košiciach, nás požiadali, aby sme určitým spôsobom sprístupnili informácie, ktoré výjdu z tohto výberu. Častokrát respektíve tí žiadatelia nemali informáciu, ako boli ohodnotení tými hodnotiteľmi a koľko bodov získali, to poviem takto ľudovo, a takisto nevedeli o tom, kto boli títo hodnotitelia. Pripomienkovali rovnako aj, či by sme mohli nejakým spôsobom stransparentniť a zlepšiť výber tých hodnotiteľov, aby to boli ľudia, ktorí by oni mohli aj napríklad osloviť z iných miest a tým pádom prispieť k tomu, aby sa zvyšila profesionalita alebo to množstvo tých hodnotiteľov, ktorých má mesto k dispozícii. Grantová schéma bola zverejnená, výzvy na ňu sú je možné už predkladať od de facto minimálne začiatku tohto týždňa. Čo sa týka hodnotiteľov, táto výzva na hodnotiteľov bude ešte len zverejnená. Tam vravím, ešte skonzultujeme, ako prípadne upraviť tie kritériá tak, aby boli viacej zamerané na tú, povedzme, nejakú profesionálnu kvalitu tých hodnotiteľov. Žiadosti je možné predkladať do 5. apríla. Rozhodnutie o tom, kto granty získa, bude známe v júni. Cez granty získali financie podujatia ako napríklad Košický urbanizmus, Život na hrade, Sound City Days, Zlatý žobrák či Virvar. Výzva so všetkými podmienkami je zverejnená na web stránke mesta Košice a na web stránke K13 Košické kultúrne centrá.